Well, hello, hello. Are we zapnutí? 2026, tento rok bude prelomový. Normálne som si tak povedala, že proste tento rok bude po piči. Ale, ChatGPT mi ako keby dal také trošku zrkadlo, že možno to nebude úplne, že tvoj rok. Povedzme si tak, proste tento rok ohnivého koňa úplne v spojení s mnou, ako s fellow potkanom, proste nejdu úplne dokopy. Pretože potkan je taký proste, že vynaliezavý, proste ide ako rieka, hej. A kôň ide ako rieka, akože voda, hej, že prispôsobí sa proste, ide si za svojím, keď to nevidie, tak ide inou cestou, proste, to som ja, strašne šikovná, talentovaná osoba. Ale kôň to je úplne, že ohnivá energia, hej, všetko proste, všetko v jednom. No, ale o tom som nechcela hovoriť. Chcela som hovoriť, že veľa sa hovorí proste o tomto roku ohnivého koňa a keď už je to teda podľa čínskeho horoskopu, tak som si povedala, že keď už to tak idem teda hrotiť tento rok s týmto čínskym horoskopom, tak prečo by som si proste nepozrela, teda to mi TikTok algoritmus dal bez toho, že by som vydal, akože chápete. Anyway, teraz v tomto videu budem hovoriť o tom, čo robiť a čo nerobiť na čínsky nový rok. Čo nerobiť? Nevyhadzovať smeti, pretože by ste si vyhodili proste von šťastie, hej, to nechceme, alebo proste hojnosť. Neprať oblečenie, lebo akože z toho istého dôvodu proste nechceš si ako keby ten proste good luck zo seba dať dole. Potom, nedať si žiadne čierne alebo biele oblečenie, teda také, no väčšinou asi proste čierne. Proste čiernej a bielej sa akože vyhnúť a kebyže máte tú možnosť, tak dať si niečo červené, hej, a to nemusí byť proste, že ja neviem, že celé oblečenie proste od hora dole červené, ale aspoň proste niečo, nejaký červený doplnok, alebo proste dačo také, že ružové alebo oranžové, ale červená je úplne, že najlepšie, hej. To je veľká vec. Dávať si pozor, nech nič nerozbijeme, hej, lebo to by mohlo znamenať, že celý ten rok sa poniesie v tomto duchu proste rozbitom a to nechceme. To už fakt nechceme. Neumývať si vlasy. Ja som to zobrala už akože trošku s predstihom. Nemám umýté vlasy, áno. A ani 17. februára si vlasy umývať nebudem, pretože chcem mať šťastie v tomto roku. Proste musím. Takže neumývať si vlasy, nekrájať, proste nič. Ja neviem, čo budem robiť. Asi si predkrojím nejaké veci deň dopredu. Alebo proste radšej ani nebudem vychádzať z domu. Počkaj, aký to je dátum? Budem musieť ísť von z domu, to je útorok. Dobre, proste nekrájať, hej. Ešte tu mám nejaké veci, že čo nerobiť. Neumývať si ani si nestrihať vlasy, takže nič proste, lebo proste vlasy. Hej, neumývať si, nestrihať vlasy, už viem prečo. Pretože po čínsky vlas a bohatstvo znie úplne, že buď rovnako, alebo veľmi podobne, na čo oni ako keby veria, že to je kvázi prepojené, takže sa to nemá strihať ani umývať. Proste chcú ostať také, aké sú. Nejesť rýžovú ani ovsenú kašu. Rýžová kaša to nie je úplne asi, to nie je, že taká rýžová kaša, jak proste si robí, že jahodovú rýžovú kašu. Volá sa to nejako proste inak, tento azijský dish, proste je to taký ale kvázi, že veľmi common dish pre chudobných ľudí, lebo proste rýža, úplný základ a ovsená kaša proste deto, to sú úplne že základné potraviny, ktoré majú aj tí najchudobnejší a to sú vlastne ako keby jedlo pre tých chudobných a to my nechceme, hej, my chceme proste červený oheň, kôň, bohatstvo. Takže tak. Nezametať ani nevynášať smeti, proste všetko. Asi by som povedala, že tento víkend, keďže 17. bude v útorok, tak tento víkend bude, že deep cleaning proste všetkého tu, aby mohol prísť v útorok a ja som si povedala, že kde je tá energia, dobrá, dávaj, hej. Nebrať nové lieky. Napísala som si pretože nové, pretože aj
Pani v tomto TikTokovom videu hovorila, že jasné, že proste keď niekto berie pravidelne nejaké lieky, tak zober si tie lieky proste ten deň, o tom to není, ale nemať ako keby nejaké nové také, že na niečo, I don't know, lebo nechceš byť proste chorý celý rok. Hej? Mať tú chorobu. Takže ja napríklad budem brať lieky antidepresíva, to treba, na spanie si tiež zoberem a magnésko, hej, lebo to sú vlastne, ja chcem energiu tých liekov mať po celý rok, hej, dúfajme. Takže to si môžem zobrať, ale nie ako keby také, že no, dúfam, že nebudete niekto z vás chorý. To je, lebo by ste boli potom chorí celý rok. Istotne. Dobre, nechcem nič zakriknúť. Nehovorím proste, že tieto veci sú akože vytesané do kameňa. I don't know, proste robte si čo chcete, ale toto ja budem robiť. Proste niektoré ľudia na nový rok, ja neviem, zalezú pod stôl a jedia hrozno. No, niekto to robí. Takže ja idem proste tento rok vyskúšať robiť toto. Prvý a druhý deň neprať oblečenie, to som už spomínala, neprať oblečenie, ale aj ten druhý deň radšej ich prosím neprať. Takže veľké pranie bude tento víkend. Dobre, ale nepoužívať nožnice, lebo si strihaš šťastie, obviously. Nepožičiavať si peniaze a ani nikomu inému nepožičiavať peniaze. Hej, lebo to je tiež vec, čo nechceme robiť proste celý rok. Snažiť sa neplakať, nehnevať sa a nebyť emotional. Toto je asi najťažší bod tohto programu for me, pretože I'm a fellow crybaby. Plakám proste od dojatia, hej, od proste rodinných prípadov cez proste šťastné chvíľky v Harry Potterovi, až po proste veci, pri ktorých pláču normálni ľudia a je to asi, že neviem, niekto ti zomrie, hej, napríklad. Takže proste I'm full range of emotions a to proste je taká sa, hej. Ale 17. to proste nebudem robiť. Dobre, veľa som už hovorila, čo nerobiť, je toho naozaj veľa a veľa tých vecí proste ani ja nebudem robiť a tým veľa myslím všetky veci nebudem robiť, čo som práve povedala. Je to na vás, robte, nerobte, nerobte a robte, hej. Čo robiť? Dať si niečo červené, to som už naznačila aj mne pri tom, že nie je čierna-biela, ale proste dať si niečo červené. Ja mám asi iba vianočné svetre červené, ak sa nemýlim, možno jeden taký rolákový, ale bude to celkom challenging dať si niečo akože červené, lebo nemám vôbec rada červenú. Ani na mne nemám rada červenú, takže, ale proste som akože committed, hej, tento rok proste nebude na piču, takže si dám červenú. Kúpiť si nejaké ochranné rastliny. Toto neviem inak, či mi vyjde na to čas, ale bolo by fajn, keby vyšiel, lebo chcem ochranné rastliny. A to sú orchidea, chryzantémy, pivonky, pivóny sú moje najobľúbenejšie, ktoré symbolizujú šťastie, vitalitu a dlhovekosť. Všetky veci proste chceme, hej, tento rok. No, čo robiť? Robiť, to som už tiež naznačila, že keďže nemôžeš upratovať ten deň, tak proste musíš extrémne upratovať predchádzajúce dni, pretože chceš mať proste ten nový rok, že s čistým, krásnym štítom, nič proste, žiadna špina, ty nepohneš ten deň ani prstom, proste len budeš claimovať tú dobrú energiu proste tohto dňa. Takže to sa ide diať, hej. Už bude krásne upratané. Prvé, čo urobíš ráno, je otvoríš dvere a povieš My home's wealth gates open wide. My home's wealth gates opens wild. Ešte raz, ak by nepočul niekto vzadu. My home's wealth gate opens wide. Proste abundance comes freely to me. Hej? A ja to proste akceptujem. Akceptujem to bohatstvo, prosím, nech príde. Takže toto spravím. Hej, alebo povieš ďalšiu vec. The God of wealth brings blessing and fortune inside. The God of wealth brings blessing
and fortune inside. Toto je ťažké čítať. The God of wealth brings blessing and fortune inside. Výborne. A tretie. Great luck opens my door. Wealth flows in naturally. Wow. Teraz extrémne ovácie. Ale je to na vás, ktorú z týchto akože troch silných manifestujúcich, afirmujúcich vied poviete. Ja asi poviem asi všetky 3 a 3-krát najmenej. Takže tak. Potom zjedz vajce na tvrdo, pretože to znamená znovu zrodenie a nádej. Znovu zrodenie a nádej. To symbolizuje vajce na tvrdo. Inak čo je celkom fajn, lebo ja mám rada vajíčka na tvrdo, je to môj obľúbený spôsob jedenia vajec. Takže to nebude akože náročné pre mňa, hej. No a predtým, ako ho zjeme, tak si ho proste tak povalkáme v rukách, alebo to vlastne symbolizuje, že si ako keby rolling good luck in, akože čo to je. Neviem to preložiť proste. Tak ako keby sa pohráte s tým vajcom. Číňania, a proste aj vkladám im dôveru, hej, oni vedia, čo robia, proste sú dosť úspešní, takže treba akože sa riadiť podľa nich, hej. No úspešne akože ako v čom, asi nie, môžeme sa o tom podebatovať, ale nechce sa mi. Takže povalám si vajce ešte ako keby neošupané a potom teda ho ošupame a zjeme, lebo to je vlastne toto, čo som už povedala. Snažiť sa neplakať, hej, to som prešla niekde mimo. No a ešte čo tu bolo, že robiť? Dať si niečo, tak už asi všetko som vyčerpala. Bolo čo nerobiť. To je všetko, takže už teraz viete a proste nemáte výhovorku, že Ježiš, ja som nevedela, proste už vieš. Ak si to dopozeral, alebo si to vôbec otvoril toto video, tak proste už vieš. A to je iba taký, akože nikoho nenútim to robiť, hej, ale keď chcete, tak toto je cesta, hej. Takže šťastný nový rok 2026 želám všetkým a želám to najmä sebe, lebo sa mám veľmi rada, ale aj všetkým dobrým ľuďom, čo ste na týchto internetoch, ak to mi nehovoríte, že mám na piču obočie. Bye, dovidenia.